Mitsubishi nás pravidelne dráždi zaujímavými konceptami. Toto je jeden z nich. E-Evolution prezentuje elektropohon a nový dizajnový jazyk. Čo z toho sa dostane do reálneho života, sme sa spýtali PR-ky Mitsubishi na Slovensku. Mitsubishi Motors predstavuje v európskej premiére svoj nový koncept, svoju akúsi víziu budúcnosti, kde sa značka troch diamantov vidí za pár rokov a kde sa chce sústrediť. Je to najmä v pohone 4x4, ktorý je typický pre značku troch diamantov a je to Super All-Wheel Control, čiže SAVC, ktorý poznáte dôverne z modelov, ako je ikonický Lancer Evolution a najnovšie aj z modelu Eclipse Cross, ktorý za 2 mesiace od začiatku predaja naozaj stal bestsellerom značky. Mitsubishi postavila svoj nový koncept na báze elektrickej štvorkolky, kde môžeme v rámci konštrukcie badať 3 elektromotory. Jeden poháňa prednú nápravu a 2 poháňajú zadnú nápravu, pravé a ľavé koleso. Chceme prezentovať aj nejakú víziu moderných, najnovších technológií, ktoré nás čakajú, ako je tzv. Artificial Intelligence, čiže umelá inteligencia. Napomáha vodičovi vylepšovať svoje vodičské zručnosti, kde vďaka senzorom, špeciálnym kamerám dokáže vyhodnotiť nielen stav a povahu vozovky, ale zároveň dávať informácie, spätnú väzbu ohľadom dopravnej situácie a takisto urobiť akéhosi osobného kouča vodičovi, ktorý tak môže na základe týchto vstupov ešte viac vylepšiť svoje jazdné zručnosti. Popri futuristickom koncepte Mitsubishi e-Evolution nazerajúcom do budúcnosti mobility predstavil výrobca na autosalóne v Ženeve aj zmodernizovaný plug-in hybridný model Outlander PHEV, v ktorom predstavil zdokonalený hybridný systém, vrátane benzínového agregátu, akumulátor s väčšou kapacitou a vylepšený interiér. Mitsubishi je značka, ktorá sa zameriava na športovo-užitkové vozidlá alebo crossovery. A tá expozícia tu v Ženeve je presne tomu prispôsobená. Je tu Outlander ASX-ko alebo tento terénny pick-up L200. Mitsubishi ho predstavilo špeciálnej edícii Black Edition, rovnako aj ASX-ko. Má čiernu masku, čierne doplnky, čierne lemy, čierne kolesa alebo čierne spätné zrkadlá. Obidve verzie sa dostanú aj k nám na slovenský trh. Špeciálna edícia Black Edition neprináša technické novinky a zameriava sa hlavne na vizuálne ozvláštnenie a oživenie modelov, ktoré už na trhu bojujú o svoje miesto dlhšie. A keďže stále o ne záujem, výrobca pohotovo zareagoval. Čierne doplnky vyzerajú veľmi efektne. U nás by sa mali objaviť už tento rok.